ale drž sa, mačku. Vyzerá, ako keby spal. Jole, je bledý. Bledý je. Vieš čo, chod za Polinkou, nech požičia nejaký rúž. Primaluje mu lička a pery, aby vyzeral živšie. Lička pery? Však nechcela požičať ani koberec. Kde ti tá teraz požičia svoje šminky pre mŕtvolu? Jerguš? Čo je? Keď tak na teba pozerám, není moc blečí od teba. A čuduješ sa? Mám stres. Myslíš, že to dopadne dobre na hraniciach? Dobre, dobre. Však Luka to výborne vymyslel. Ferry sa ožral, zaspal v aute a my ho teraz vezieme domov. Tak, kde máme toho ožrána? Pohádaj. Pozri sa na ňo. Pozri sa na ňo, však vyzerá ako živý. No. A dostane kapurkovú. Počúvaj, ty prečo ho oblievaš? Že by bolo cítiť alkohol. No, že by na hranici ich ani napadlo jeho budiť. Ideme. Jasne, poďme. Počkaj. Čo je? Čo je? To, čo robíš, ja pri ňom sedieť nebudem. Prečo? Je to tvoj kamarát, je. Teda bol. No dobre, dobre. Bol. Ale keď pôjdeme do zatačky, bude na mňa padať. Bude sa na mňa vežať. Nie. Tu existuje. Ja idem do... Ja pri ňom tiež nechcem sedieť. A vôbec, ja so ženom sme ho niesli a ty si sa tu len tak motal. Počúvaj, ja som to vymyslel. Vy ste ho volali do kšeftu, tak choď k nemu. Dobre. Tak sa vypočítame. Dobre. No počkaj. Aniky. Počkaj. Aniky, paniky, kliky, bata, abre, faber, domi. Čo je to? My nie sme na školskom vylete. Jerguš, keď nechceš, že by mi v aute namiesto jednej mŕtvole viezli dve, sadniš ku mŕtvole. No, šup. Toto si zapamätal. Zapamätaj. Ježišmarja, chlapci, nie! Dejač! Priputaj ho a drž mu hlavu. A čo mám za ňo aj hovoriť? Dobrý nápad. Počúvaj tu. Drž ho poriadne, nie že ti spadne na hranici, lebo ťa preraz. Dobre, Ferinko, poď. Takto budem ti držať hlavu a budem ťa hladkať po vláskoch.